az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a... Ja, da, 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 da. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Akkor ez az pívele, hogy jöve? Hát is kezdje fekete. Lenže ja som Totová. Pozerám, že máte dobrú náladu. No ja mám fasácky náladu. No, hovorím si, podelím sa s vami nelen o dobrej náladu, ale aj ovo, ovocie, aj tuto, o jedlo. Naložím ti, budeš papať, kde moje zvanie? Ďakujem, ja ako si nemám chuť a vlastne som prišla za Milanom. Čo je? Čo sa deje, zlatíčko moje? Čo sa stalo? Jezus Maria, čo je s Milankou? Vy ste sa pohádali. Nie, ne? Toto je vážnejšie, teta. A čo potom? Snad ne toto? Áno. A čo ty nevíš, ako to ženy robia? Ne? Však si sadnú do lavora s kamílkami. Teta Margit, ja som tehotná. Jezus. Ištene, čo si ty? Tehotný? A s kým? Akože s kým? No s Milanom predsa. No tak je to potom v porádku, s Milánkom, tak budete mať malé decúľko, krtíčatko. Čo je? Ty sa bojíš, ale neboj sa, že to bude malé, že? Po Milánkovi, to sa bojíš, neboj sa. No, každé decko, keď tam narodí, je maličké. Ale prestaň, na také ani nemyslí, jasné? No tak teda, to sa veľmi málo kedy stáva, že sa decko narodí aj s tromi ušami. No, ale o to nejde. Aha. Ty myslíš Milánka? Áno. Ako takého? Jaj, moja zlatá, no už akého chlapa si si našla, takého máš? S tým si ja už fakt neporadím, no. Obávam sa, že sa Milan nebude vedieť postarať o rodinu. Jaj, moja, o to by som ti mohla rozprávať, joj, čo som ja zažila. No mala som kamarátku, hajnalku, víš čo? Však ona normálne, tá hajnalka bola nešťastná, ona mala chlapa, volala sa Gáloš, no, on neleže vypadal, ale aj sa správal ako chlapec. Mlítal pomedzi tí smeťáky, skoro som mu jednu vypálila, keď som ho raz chytila, som sa zlakla. A to bol jej manžel, no. Peniaze nenosil domov, rozumíš mňa, robil na družstve, keby aspoň kradol na tom družstve, ale ešte ani to ne. On nič nevedel, akurát tak každý rok urobiť jej dieťa. No to je celý Milan, celý Milan. A ako to sme dopadli? Ako? Ona ti, prosím ťa, jedného dňa normálne za domom pracovala na poli s vidlami. Oni mali také pole za domom. A on, jak prišiel domov, ne, zbadal ju, jak pracovala, tak zezadu sa priplížil, zvyhol jej sukňu, že urobí dieťa. Víš? No? A z ničoho nič, prosím ťa, on ti padol dopredu a rovno na vidli. A to chúďa žena, víš, hajnálka držala akurát ty vidli omylom. Áno, a on napichnutý celé. Takové tragédia stala, takové tragédia stala veľká. Aha, vy myslíte. Tak, tak, teta Margit. Tak ja neviem, ale ja mám Milana celkom rada. Ale však aj hajnálka mala rada svojho Gáloša. Jasné, no. Však ona ho potom odtáhla z toho pola pekne do postele, tam ho uložila, tam ležal prepichnutý aj s tými vidlami. No, celý týždeň mu varila, každý deň. A on umrel až na druhý mesiac. Taká to bola láska. Pamatáte na tú moju rozlučku so Slobodou pred tromi mesiacmi? No, čo by sme sa nepamatali? Jaj, však celý bordel nebol náš. Ty si mal tedy pianku a ja som mal tie one. Dve dvojičky. Jaj, z Černobyla hololavé. Ale to si sa nepochválil, že si si to rozdával s Kysuckou dvojmetrovou biankou. Počúvaj, to je Kysucká mláťačka. Víš čo, ja som normálne miestami mal strach, že ho umláti s tými peťkami kozami, tuto Alio. Ale no tak nepreháňaj, banán, ja som ju videl, bola u mňa na vyšetrení, tak tí kozy sú vôbec není tak veľké, ne? No náhodou sú, lenže ty si sa mal pozerať na ňu, ona je dvojmetrová baba, ne? A na tej dvojmetrovej babe peťky to sa stratí, jak na normálnej dvojky. No čo? Dvojky. Jasne, ty nepripročávaj. Táto Bianka sa mi ozvala. No a čo, nechaj tak, počkaj. Ona sa ti fakt dozvala.
ona sa ti ozvala, že Alinko, a ty, že ne, nemôžem, lebo ja som ženatý a nemôžem. Ale mám kamaráta Banánka a on, jaj, už teraz sa trase pre tú kysocku mláťačku, lebo ty, jaj. Takže mi volala a povedala, no, že je v tom. Čo? Ale počkaj, Ali, tak toto som nevedel, že tebe môže barzaka kurva zavolať, že je nabuchaná. Bela, zamyslíme sa spoločne. Prečo asi volala mne? Aha. Prečo? Ne. Ty budeš otco? Ne. Matka. Ja teraz fakt nevím, že či ti mám gratulovať teraz, alebo si to nechať až na potom. Však ja som mi hovoril, že toto celé musí byť nejaký omyl. Však ja v bordeli nikdy nejdem bez gumy. No, až na ten jeden raz. Jaký raz? Jaký raz? Však si to dobre pamätám, jak teraz. No vtedy si nemal gumu, kamarát. Jak nemal? No nemal, si to normálne šprcol do nej, jak lekvár do šišky, ty. Šprcol, no dobre, tak som to do nej šprcol. A čo? Som si myslel, že žere ty tabletky. Oh. Aha. Čo aha? Chceš mi niečo povedať? Že som jej ty tabletky vysadil pred 3 mesiacmi. Si ty kompletný. To ako žartuješ, ne? Ty si ako vysadil... Si normálny vysádzať tabletky našim kurvám? A potom vidíš, jak je to nebezpečné? Vidíš to? Ale čo som asi tak mal robiť? No prišla za mnou s takýmito chrupmi na kozách. No tak som jej to vysadil, no. Nechcete, Vary, aby sa nám po bordeloch premávali chlpaté kurvy? Kurva, lepšie chlpaté, jak nabúchané. No dobré, ale jako, čo teraz budeme robiť? Tak ja neviem, to, tak ju pošli ku mne na zákrok. Si sa zbláznil, Bela, nezabijem si predsa vlastné dieťa. A keď ho čakám s nejakou hnusnou kurvou. No tak potom... Žiadne potom nebude, žiadne zabíjanie, to si vyhod z hlavy. Myslím, že mi ostáva už len jediná možnosť. Ale... To myslíš vážne? Elinko, však mne sa zdá, že Pipinka je v niektorých momentoch celku chápavá. No. No Katuška, moje zlatíčko, tak čo, oznámila si už tento šťastnú novinu? Ešte nie, teta. Viete, ja nie som si celkom istá, či si chcem to dieťatko nechať. Viete, na jednej strane neviem, či sa o nás Milan dobre postará, a na druhej, ja už nemám čas. Biologické hodiny mi tikajú. No tak ja, keď som bola požehnanom stave, mne tiež tikali hodinky. Ale môžem ti povedať, podívaj sa, jaký krásny syn mi vyrástol. Úspešný, pekný, urastený, inteligentný, že? No... Ty si bola vždy veľmi nevšímavé, no. Tak čo myslíte, teta? Mám si to dieťatko nechať? Počujem dobre. Vy čakáte dieťatko? A s kým? No dovolte, s Milanom predsa. To fakt? Ja som si doteraz myslela, že s Milanom sa dá maximálne čakať v rade na kvetiny. Vyzerá to tak, že už budem v 3. mesiaci, ale nie je to ešte úplne isté. To je fantastické, tu všade okolo nám po podnohy bude behať malý krteček. Ale ne, krteček, ale malé kyčit, chlapec. Dobrý deň, kávička, ahoj Katka. Ale, kto to ide? Náš oplodňovač. Či to vár, musíme si dávať pozor. Ja sa obávam, že vám nerozumiem, Pipinka. Nerozumiem. Najprv to do Katky chuderky napere, jak do myšačky, a potom sa strašne čuduje. Prosím? Teraz to neriešme, prosím pekne. Ale čo neriešme? Mňako musí zaplatiť piatiku. Tak. Lebo decko sa musí zapiť, aby bolo zdravé. A ja osobne ľúbim to váš koňák. To je pravda, Katuška.
Yes! Ja budem otec! Ja budem otec! Yes! Ježiška, troška, to ja ti musím povedať, že ja musím ísť za docentom Kopčajom. Vieš, ja mu to všetko musím okamžite povedať. Jej, Danenky, ale ja musím zobrať pre docenta Kopčaja aj nejakú flašku. Ale kašľať na flašku. A vieš čo, ja to poviem rovno aj profesorovi Garajovi, profesorovi Šimončičovi a ešte aj tej sprostej, hnusnej, tlstej Petruškovej to poviem, Katka! Jež, vieš, ako je vonku chladno, ja si musím zobrať aj kabát. Katka. Babi. Chod už, Kaničisko, jeden, chod už. Prišlo na úm, z čoho to dieťa budeme živiť? Ale Rosa, čo mu kúpime? Aké flaštičky a myštičky a... za čo? Nebo ja pôjdem do kostola. Tam máme charitu, víš? Spýtam sa a možno nejaké šatičky určite budeme, zoženieme, dáme, máme. Ďakujem pekne, teta Marky. Ale však nemáš za čo, moja. Ale Katuška, nerevte. Však to je náš krtek, ten už iný nebude. Veď ja nerevem. Ja mám len strach z toho, čo bude. Jaj, moja zlatá. Strach si mala mať tedy, keď si mu dala. Teraz už musíš mať len odvahu. No a čo, Kveti? Však keď môže mať decko nejaký 13-ročný Angličan, prečo by ho nemohol mať aj Milanko? No, ty, ja sa tak teším, že dojde Alina, že mu to poviem. Je, už je tu. Čau, Kveti, čau. Ahoj, Pipi, láska mojho života, víš, musím ti povedať niečo velice dôležité. Dobre, Alinko, ale rýchlo, lebo aj ja mám pre teba veľké prekvapenie. Ako by som začal, no. Však sama víš, jak to chodí, no. Sú muži a potom ste vy ženy. A potom sú určité situácie, keď jeden muž a jedna žena, teda väčšinou jedna žena... Ja asi tuším, čo mi chceš povedať. No, teda keď... Teda muž a žena robia spolu veci intimné. Áno. A keď sa všetko podarí, tak ako sa má, tak potom je tá žena zrazu... Tehotná! Pipinka, prečo mám pocit, že hovoríme obidvaja o tom istom? No, lebo my asi hovoríme o tom istom. Ale, Ali, ty si mi úplne pokazil prekvapenie. Počuj, Pipinka, tebe to akože nevadí? No, prečo by mi to malo vadiť? Však dieťa v rodine to je radosť, ne? No, to je, ale... Tebe ako nevadí, že tá žena je teda ale komplet akože iná ako my? Alinko, čo máš proti nej? Však ona nemôže za to, jaká sa narodila. Ty si úžasná. Ty si dokonalá, toto je tak krásne. Alinko, ty si krásny. Ja som nevedela, že k ní máš taký pekný vzťah. Ja mám pekný vzťah k všetkým ľuďom dobrej vôle. Alinko, ty si neskutočne dobrý človek. Ali, nech to maličké vyrastá tuto medzi nami. Áno, nech to maličké tuto medzi nami vyrastá. Moje maličké tu bude vyrastať. Tu bude, toto bude takto leškať a preto bude vyrastať. Ali, však keď sa to dozvedia, že ten maličký tu bude vyrastať a takto leškať, však Milanko s Katkou budú neskutočne šťastní. Áno, aj Banán no. Bude šťastný. Víš, ak bude, aj Margit bude šťastná, aj Prca bude šťastný, aj Bela bude, víš, ak šťastný. No. Počkaj, prečo práve Milanko s Katkou? Ale však oni za to môžu, ne? Však oni to urobili. Počkaj, akože oni to robili s Biankou? S jakou Biankou? Milanko s Katkou budú mať dievčatko. Bianka, to je také krásne meno. Že Milanko s Katkou budú mať decko. No? Áno, no, že Milanko s Katkou budú mať decko. Vieš, že Milanko o tom vôbec nevedel?
A vieš, čo ten chudák urobil, keď som mu to povedala? Čo urobil? No hneď utekal za tými svojimi debilnými kamarátmi. Namiesto toho, aby Katku ubezpečil, že bude v poriadku. Namiesto toho, aby ju ubezpečil, že sa o ňu postará. Toto je od Milánka. Absolútne, toto je maximálne... Toto je absolútne nezodpovedné. Toto je absolútne maximálne nezodpovedné. A proti Milanovi budú tým pádom vyvodené dosledky exemplárne, konsekventné. Ale prosím ťa, kam ideš? Nechaj Milánka žiť. Však to decko otca potrebuje. Nech je, aký chce. Neboj sa, Pipinka, ide mu iba zagratulovať. Oli, ty žiješ? Detolko, tačite, musíme riešiť vážne veci. Ja odpadnem, jak si to dokázal? Čo? No, že ťa Pipina nezabila, ne? Aj, kamarát môj, musíš nájsť tie správne argumenty. Ja som to vedel. Takže ty si jej kúpil nejaké to autíčko, alebo, ne, lietadielko. Aj, kamarát môj zlatý, toto riešenie ma nebude stáť ani cent. Yes. Na Biela, kde toľko trčíš? Čo, ty si celý? Ty si není ani doškrabaný? Sadnite si, musíme riešiť vážne veci. Počúvajte. Vec sa má tak, že naša černá suseda, pani Katka, čaká dieťa s naším ekonómom, pánom Krtkom. No, ale sa nám to tu pekne roztrtkalo. No, a ja som našiel spôsob, ako to zariadiť tak, aby moje dieťa už teraz milované nemanželské žilo tu medzi nami. Ne. Tu nám akože teraz chceš povedať, že si tú kurvu aj s deckom donesieš do tohto domu? Čo si kompletný? Mám riešenie kulantné, počúvajte. Čo by sa stalo, kebyže sa náhodou pani Katka aj Bianka stretnú v našej nemocnici v tom istom čase a niekto by im náhodou tie decká v bruchách vymenil. Chápem, prečo by im niekto menil decká v bruchách? Pána, otázka kvízova číslo 1. Ja som biely. Bianka je biela. Jaké bude naše decko? Však biele. Biele. Otázka kvízova číslo 2. Milan je bielý, ale Katka je černá. Aké bude ich decko? Nešťastné a neduživé. Ale hlavne černé, až na černasté. Ja ti rozumiem, Ali. Tak ak sa Bianke narodí černoch alebo mulat, tak môže tvrdiť, koľko len chce, že Ali je otec, hej? Všetci budú vedieť, že to bol dajaký černoch. Presne. A teda poviem ti, tak toto by nevymysleli aj v tom seriáli, že zámena manželie. Koko, super, super. Poď. Aj, ale ako my tej Katke vysvetlíme, že sa jej narodilo biele decko? A čo vím ja, že dnes si to Katka vysvetlí sama. Ja sa do jej intimných záležitostí nestarám. Áno, presne tak. No čo, zázrak prírody, ne? No, tak nápad je výborný až geniálny, len má taký malý háček. A to jaký? Že takýmto spôsobom, teda z maternice do maternice sa deti vymieňať nedajú. Kurva, ja som vedel, že sa niečo musí dosrať. Počujte, nezúfajme. Vy čo nám bráni teraz 6 mesiacov počkať a my tie decká vymeníme pri pôrode? Bila, kurva, to je nápad. Ja som ti neskutočne zaviazaný. Ale víš čo, môj zlatý, ja budem tých 6 mesiacov trpnúť, jak ten grof Monte Cristo, víš, keď sa škrabal s tou lyžicou cez tú stenu v basi na slobodu. Chalani, ja budem mať dieťa. Viete, ako bol kolega Kopčaj šťastný, keď sa to dozvedel? A kolegyňa Procházková tá ma tak obdivuje. Obdivuje, áno. A za čo? A? Čo, že si urobil decko, však to dneska urobí aj ten oný. Ten 13-ročný fagán, Angličan. A to ví po anglicky, kamarát. Nie. Ona ma obdivuje za to, že som sa zachoval ako chlap a že som sa rozhodol byť s Katuškou pri pôrode osobne. Ale... Tak s týmto sme nerátali. Dobre, že ideš, Milan. Akurát tu s chalaňmi preberáme jednu velice silno dôležitú vec. Víš, a celá situácia sama tak, že ty v čase Katkinho porodu budeš akurát vybavovať
velice důležité věci biznisového typu vo Vietname. Vo Vietname? Prečo pre Boha vo Vietname? Sám som si kládol túto otázku, že prečo vo Vietname, ale odpoveď sa naskytla sama od seba, víš, lebo pokiaľ ide o veci rodinné, biznisové, tak my musíme ustúpiť od našich sebeckých požiadaviek a ísť až za hranice našich možností až do Vietnamu. Ja som sa na to dieťatko tak tešil. Čo je, Krtek? Čo tu robíš taký bordel? A? Však aj tuto Alisa teší na svoje decko a nerobí taký cirkus. Katuška. Ahoj. Ahoj. Prečo si mi nezavolala? Bol by som k tebe zabehol. V tomto stave si musíš dávať pozor. Sadni si, Milan. Potrebujem s tebou hovoriť. Jasné, počúvam. Som samé ucho. Pozri. Som pravé ucho. Som ľavé ucho. A obe ťa počúvajú. Inak neverila by si, že aké dobré vecičky som teraz videl v časopisoch. Normálne sa dajú uštrikovať do starej použitej vlny. No to je super, ale ja s tebou potrebujem hovoriť. Jasné. A vieš, čo som ešte zabezpečil? Bol som za hlavnou sestrou kláštora Vincentiek a ona mi slúbila, že nám ukáže vecičky, ktoré idú na misiu do Zambie. Normálne tie najlepšie si môžeme vybrať. Milan, keď som videla, ako sa správaš, tak som sa rozhodla, že si to dieťatko vychovám sama. Potom som ale svoje rozhodnutie zmenila. A dobre si urobila, Katka. Pôjdem na zákrok. Počkaj, ako... Chceš dať preč to dieťa? Áno. Myslíš, že je poškodený plod? A tak... Pozri... Nic si z toho nerob, Katka. Prestaň. No tak ja budem to dieťatko aj tak ľúbiť. Prosím ľúbiť, ťa, no. Ja ho budem ľúbiť, aj keď malo dve hlavičky, no. Tak uštrikujeme o jednu čiapočku viac. Sľubujem, že budem stručná. Jasné, ale ono všetko nie je tak horúce, ako sa zdá, Katuška. Nechaj ma dohovoriť, Milan. Milanko, ty si veľmi dobrý človek. A ja ťa mám veľmi rada. Ale povedz mi úprimne, koľko máš našetrených peňazí? No náhodou, ja mám našetrených, Katuška, ja... Ja mám... peniaze nie sú všetko, Katka. Okrem toho som investoval. Áno, máš pravdu, peniaze naozaj nie sú všetko. Preto si ich všetky rozhádzal na hlúposti. Investoval, Katka, investoval. Aha, investoval. Tak takto sa nazýva rozhádzanie peňazí na uhorku nejakého pána Kopkaja? Docenta Kopčaja, Katuška, a nie na uhorku, ale na novú odrodu uhoriek. No, na výskum, ktorý sa skončí asi tak o 20 rokov. Možno tvoje meno napíšu do zborníka niekde dolu po čiaru a možno si ten zborník prečíta 10 ľudí. Dosť. Katuška, ty mi ubližuješ, nemáš pravdu. A dobre vieš, že ja som investoval aj na burze. Na burze? Prosím ťa, a aká burza to bola? No bola to burza mexických sukulentov. A upokojme sa. Porozmýšľame, že čo urobíme. Dobre, Katka, upokojme sa, hej? Buď pokojná, no tak. Však naše dieťatko nemusí nosiť plienočky rovno nejaké značkové. Pôjdeme do secondhandu a nakúpime použité plienočky, no. Milan, spamätaj sa! Správaš sa ako malý chlapec! Čo to toľko vreštíte? Pán Ali, ona chce ísť na zákrok. Susedka, vy nechcete mať to dieťa? Prečo? Milan sa nedokáže postarať o rodinu. A ja odmietam donosiť dieťa do ekonomickej neistoty. Jak odmietate? Však vy proste jednoducho musíte mať to dieťa. Čo to je vaša základná povinnosť materská? Čo to je vaša základná občiansko-právna povinnosť voči demografickej krivke Slovenska? Vážený pán Ali, zvysoka kašlem na nejakú demografickú krivku Slovenska, keď ja nemám z čoho žiť. Toto je všetko? Akože toto je celý problém? Milan, čo si mi nič nepovedal? Koľko tak asi musí mať plat človek, čo chce uživiť rodinu? Tisíc eur mesačne a viac. No tak... Dobre, keď to je všetko, tak ja ti dám 5000. Ale vy ste gentleman. Zbláznili ste sa, 5000 na úplne. Ja! Vy ste aristokrat ducha, pán Ali. Ja vím,
Ja som aristokrat ducha a som na to hrdý, lebo ja okolo seba rád vidím krásne, šťastné, usmaté tváre. Susedka, a vy už o tom ani nevyprávajte. Vy to dieťa jednoducho porodíte. A basta. A to dieťa bude zdravé a hlavne černé. Bela. Bela, vstávajte. Ja som tak šťastný. Čo, ti vykvitol nejaký nový kaktus, ale čo? Lepšie, Bela. Predstavte si, že s Katuškou zariadujeme detskú izbičku. Ona sa rozhodla, že na tú interrupciu nepôjde. Ale prečo by aj išla? Veď to by Ali v živote nedovolil. Máte pravdu, Ali sa zachoval džentlmensky, veľkoryso. Zvyšil mi plat. No vidíš, no si nemôže dovoliť, aby sa vám nenarodilo decko. Tomu nerozumiem. No hlavne, Milan, aby bolo zdravé a biele. Biele? Prečo biele? Katka je čierna. Bela. Mulati sú najkrajší ľudia. Áno, ale pozor. Isté percento, že bude biele, tu existuje. No ja by som bol aj tak radšej, aby bolo tmavšie, viete? Aby som mal istotu, že v pôrodnici neprišlo k nejakej zámene, ako to píšu v novinách. Jakej zámene? Počúvaj, Milan. Keď tu bude Katka spolu s Biankou rodiť, ja osobne dám pozor, aby k žiadnej zámene nedošlo. Aha. Takže Bianka bude rodiť s mojou Katkou? A nie je to tak trošku nehygienické? Čo keď sa moja Katuška nakazí, čo? No dovol, Milan, veď poznáš môj vzťah k hygiene. No práve, že poznám. Ja teda obdivujem, že pán Ali sa chce postarať o vlastné dieťa, ale prečo by tá Bianka mala rodiť v blízkosti nášho domu? To teda nechápem. To... Veď poznáš Aliho. Ten sa môže na pipinu vysrať, keď bude chcieť, tak to decko bude tu. On ho sem privedie. Aha. Takže v tomto dome idú vyrastať obe deti? A čo si, Milan? Tu bude vyrastať len to vaše. Hej, a Bianka si to čierne pokojne zobere so sebou na Kysuce. Čierne? Ja som povedal čierne? No to ste povedali, že čierne teda. Že to ona si zobere to čierne na Kysuce. To znamená, že nám zostane to biele, však? No, ale to znamená, že teda to je zás... To není zámena! To je genetika! No to teda nie je genetika! To je zverstvo! Je moja krásna, ja som na teba tak nadržaný, jak keby si nebola moja zákonitá manželka. Anka, ale ty chceš mať so mnou deti však? Jasne, že chcem. Však som ti to povedal už najmenej tisíckrát. Oj, Anko, počkaj, ty si ako myslíš, že ten čas nastal práve teraz? No, tak teraz ešte celkom ne, ale o pár mesiacov bude po našom krásnom dome behať moje krásne dieťatko. Ale Anko, počkaj, ja chcem mať dieťa hneď teraz, hneď teraz! Však keď môže mať dieťa Katka s Milánkom a ja chcem mať dieťa teraz. A bude sa volať Angelika. Ne, Angelo. Dobre, Zlata, dobre, ale nebude to trošku veľa naraz, tri malé deti? A prečo tri? Ja som myslel aj krtkové. No a však plus naše to sú dve. Prečo tri? Víš mu, ja som na teba tak nadržaný, že s tebou chcem teraz vytočiť tri krásne čísla. Ani, Ali, prosím ťa, poď. Alinko, pomôž. Prosím ťa, pomôž. Prosím vás pekne, pán Ali, ja už nechcem žiť. Môj život už stratil všetok zmysel. Nevymieňajte ich, prosím. On sa normálne zblázil. On sa chcel obesiť u seba v obývačke na fíkus. Milanko, čo sa ti stalo? Prosím vás pekne, pán Ali. Ja budem pre vás pracovať celý život zadarmo, len ich nevymieňajte. Chcel si podrezať žily normálne z tú rastlinu, svokrine jazyky. Alinko, ty tomu rozumieš? Rozumiem. To nerozumím, ani slovo nerozumím. Alinko, prosím ťa, pomôž, lebo ja fakt mám strach ako staré žena, že si on niečo urobí. No počkaj, nemali by sme zavolať Katku? Viete, ja nedopustím, aby sa to dieťa vymenilo, ja si ho ubránim pred celým svetom, pán Ali. Ano. On sa naozaj zbláznil, chudáčik, za to, že si mu zvýšil plat, presne tak, jak one. Tiborko Kišfa ľudí, starý, keď mu zvýšili one výplatu, no v družstve invalidov. On nevedel, čo má robiť, tak išiel rovno na železničné stanicu za tú krpatú rožiku. Áno, Margit, áno, jasné, vonku nám to povíte. Vonku. Ale nie, ja to môžem povedať aj tu.
Ne, vonku nám to musíte povedať, lebo ja musím Milanovi pripraviť, že škótsky štrik ho musím vystrikať studenou vodou, lebo on sa mi neupokojí. Prosím vás pekne, pán, ale milosť, milosť malému černošťaťu. Počúvaj, Ali, môžeš mi to vysvetliť? O chvíľu, miláčik. No a ona, Rožika, normálne upratovala tam tie hajzle, došla za ňu ten kišva ľudí, ne, a ukázali jej výplatnú pásku. A hneď sa jej pýtal... Povedzte mi prečo? Ty si tam bol, presne toto povedal. Poď, Milan, ideme. Ali! Nechceš mi niečo, ale okamžite vysvetliť? Okamžite, moja, okamžite, ale o chvíľočku. Teraz musím zachrániť život tomuto černošskému náčelníkovi. Poď, poď. Počúvaj ma, Bela. Bol som ti na teplom vrchu, ne? Že idem do nášho bordela. Že sa trošku vyzúrim, vyblázním sa. Počúvaj, ja som sa nedostal dnu. Oni ti ma normálne nepustili? No to neverím, že by teba nepustili do nášho vlastného bordela. No dúfam, že si to vyriešil. No prísam, bohu, že ma nepustili. A čo som sa mal prestrieľať cez 50 bravčových hlav? A čo tam robilo 50 ochrankárov? No nevím. Tak si hovorím, nič, pokiaľ som vraží a mám ešte chuť, idem do Železníka, vieš, do nášho bordela. No, Železník. No. Vieš čo, to je vraj najlepší bordel na strednom Slovensku. No áno, je. No idem tam a zase sa nedostal dnu. A absolútne bravčové hlavy same. Ani som nerozumel, že kto to je, ja ich ani nepoznám. Počkaj, a volal si to Alimu? No tak som si povedal nič, toto budem musieť fakt riešiť s Alim. No ale čo? Ali sa nestará o nič iné, len furt o to decko. Okamžite mi povedzte, čo sa deje. Veď to akurát teraz riešime! No neuveríš, presne toto sme si povedali aj my. Čo sa deje s tými našimi bordelmi na strednom Slovensku? Ale ja ti kašlem na vaše bordely. Okamžite mi povedzte, ako je to s tými deckami. Jakými deckami? My decka nemáme! Nerobte sa sprostý. Prečo chce Ali Krtkovi vymeniť decko, ha? To spýtaj Aliho, ne? No. Banán, kam voláš? Čože? Čo, nikam? Ne, ja len posielam SMS-ku chlapcom, lebo som zabudol nejakú správu. A to čo robíš? Čo je? Tak toto som si mohla mysleť. Alimu. Takže? Ako to je? Spýtaj sa Aliho. No však ja už som sa ho pýtala. Ja si len overujem, či mi hovoril pravdu. Takže dúfam ti povedal, že ja za tie tabletky nemôžem. Tabletky? A ja som teda ani netušil, že tá Bianka to tak bude rozpitvávať. Čo? Aká Bianka? Ktorá Bianka? Čo rozpitvávať? Čo? No, Bianka! Ty si nepočula o Bianke? No to je tá nová fúzatá organistka, čo chcela, aby jej Ali... Počkaj, Bela, ty si fakt myslíš, že ja neviem, kto je Bianka? Tá hnusná kysucká kurva z bordelu v Galante? No a čo? No a čo? Tak sa stalo! Ali si raz nedával pozor, no a stalo sa. No mňa asi porazil. Tak Ali nabúchal kurvu. To si povedala ty. Ty si to povedala. Tak toto mu len tak ľahko neprejde. Len by ma zaujímala jedna vec. Bolo to pred svadbou či po svadbe? Pred svadbou to bolo. Pred svadbou. Však povedz, Bela. No pred svadbou, samozrejme, veď ona je už v treťom mesiaci. V treťom! Ale veď za Lim sme sa brali pred tromi mesiacmi. No tak však sa lúčil so Slobodou, ne? No, a čo? Ty keď si sa lúčila so Slobodou, tak čo s kamarátmi si hrala? Pexeso, lebo čo? No. Moju Slobodu, Banán, nechaj na pokoji, keď ide o Aliho život. Čože? O Aliho život? Ja som vedel, že niekto ide po ňom. Kto ide po Alim? Ja. Ale Milan, no tak neblázni.
No však potom si tie decka zasa vymeníme. Počkajme, až sa Pipina upokojí a potom to všetko dáme do normálneho stavu. Však ho budete môcť chodiť navštevovať. No tak jednoducho vstúpil do hry vyšší princíp mafiánsky. Ja som to musel nejako riešiť. Pán Ali, ale aj tak je to strašne nespravodlivé. Ja toto jednoducho nemôžem pripustiť. A ty si myslíš, že je spravodlivé, keď ja som v živote preťahol toľko kurev, že akurát deň pred svojou svadbou som nabúchal Bianku? Ty si myslíš, že toto je spravodlivé? Toto zás ja nemôžem pripustiť. Albert Krasňanský. Áno, miláčik. Krtek vypadný. Krtek, zostaň. Hovorí ti niečo meno Bianka? Bianka? Ne. A malo by? No to si píš, že malo. Počkej, Bianka, Bianka. Není to náhodou tá referentka z daňového? No není. Mám na mysli tú kysuckú kurvu, s ktorou čakáš decko. Krtek vypadne. Krtek zostá. Potrebujem setka, že som ho zabila v sebaobrane. Tak to teda prr, moja zlatá, prr. Ty šetri veľkými slovami, aby ti to potom nebolo ľúto. Všetko ti vysvetlím. Ty mi už nemáš čo vysvetľovať, Albert Krasňanský. Ty si ma podviedol, mňa, svoju zákonitú manželku. A vieš čo, ja sa nenormálne teším, ako sa s tebou rozvediem a ako si budeme deliť majetok. Tak ma teraz počúvaj, ty moja drahá manželka. Poprvé, ak by som ťa aj podviedol, tak to bolo pred našou svadbou. Takže manželstvo ty sem neťahaj. A po druhé, mám začať hovoriť ja, čo si robila ty krátko pred našou svadbou. Krtek vypadni. Krtek, zostaň. Čaute, mám dve správy, jednu dobrú a jednu zlú. Ktorú chcete počuť ako prvú? Daj tú zlú, nech to máme všetko naraz. Všetko je v riti. No tak to vím aj bez teba, kurva. No, ale víš aj to, že Kimličkovci obsadili všetky bordely na strednom Slovensku, áno? Kimličkovci? A jak to, že sme si doteraz nič nevšimli? No pravda, že ste si nič nevšimli. Mali ste na robote akurát to, aby ste utajili, že Bianka s tebou čaká decko. No a to je tá dobrá správa. Kurva, čo už je na tomto dobré? No nič, bol som za Bianku, ne? Lebo som potreboval telefónne číslo na jednu barmanku. Zmizla, kamarát môj zlatý. A zistil som, že je s Kimličkovcami. A ešte aj to som zistil, že není tehotná. Tak. Kurva, akože Bianka není tehotná? Takže to bol celý nejaký podrbaný zastierací manéver? Áno, zastierací manéver to bol, tak. Víš, čo máš robiť? Okamžite zebraj všetkých chlapcov a do hodiny dáš minimálne troch Kimličkovcov dole. Nájdeš Bianku a odneseš ju do toho najhnusnejšieho bordela v Charkove. S najväčšou radosťou, poď. Pán Alin, mohol by som odísť aj ja? Zostaň. Máte ešte nejaký problém, pani Krasňanská? Čo? No pravda, že mám problém. Aj Pipina, neblázni, však to bol len zastierací manéver. Hm? Čiže ty si s tou Biankou netrtkal? Oh. Dobrý deň, idem nevhod? Ne, suseda, radi vás vidíme. Katuška, ty si prišla už, kofekové, poď sadkaj si, poď. Tak. Milanko, prišla som ti oznámiť, že nie som a ani som nebola tehotná. Bol to omyl. Omyl. Áno, omyl. Aký omyl, prosím ťa? Keď si mi prestal volať každých 5 minút, konečne som si mohla urobiť ten tehotenský test. Tu je. Nie som a nikdy som nebola gravídna. To je skvelé. Tak ja nebudem otcom, Katka? Nie. My nečakáme dieťa? A čo ja teraz poviem kolegom v botanickej záhrade? Oni sa tak tešili. Milanko, neboj sa, dáme si vodičky, pôjdeme do záhradky a ty budeš dýchať zhlboka. No dýchaj, pekne nádych nosom, výdych ústami, zhlboka dýchaj. Tak to by sme mali. Žiadne dieťa nebude. Iba, že by sme si urobili vlastné. No na to zabudni. Ja predsa nejsem tvoj typ. No jak toto môžeš povedať? Nemám 2 metre, nevolám sa Bianka a hlavne som není kurva. Hello, Ali. Zdraví, Margit. Čo vy tu robíte? Čo nevidíš? Ustielam. Blázniče, však si chodte uslať do hostovskej, tu je to nepohodlné. Ale, Alinko, toto nejsú moje periny. Ja tu predsa spať nebudem. Komu tu potom ustielate ešte v mojich perinách? Tak
Tak je to tvoja kancelária, pohovka tež, periny takisto. Počkej, takže chcete povedať, že Pipina ma vyhadzuje z mojej spálne? No. Alinko, môj zlatý, toto ti posiela Pipinka, dovolíš? Tak. Vraj, keď tu budeš celý mesiac, aby ti nebolo smutno. No, každý máme svoje potreby, víš? No. Čo si zmeškal, to teraz dohoníš. Už sa zblázil. Za to, že si mu zvýšil plat, presne jak oné, Tiborko, kyšva ľudí. Ja mu tež, keď zvýšili plat, rozumíš ma? Ako na tom onom, invalidnom dochodku? Ne? Čo, koľko? Družstve invalidov. No. Invalidov zvýšili mu. Ja sa zbláznim. Pána to zase nepreháňa, ja som ju videl, bola minulý týždeň u mňa na vyšetrení, tak tí kozy sú vôbec není také veľké. Ale náhodou sú, si uvedom, že to je na dvojmetrovom onom. Žene. Čaute, takže, mám dve správy, jednu dobrú a jednu zlú, ktorú chcete počuť ako... Vypadni, dostaň. Čaute, takže mám dve dobré... Dve dobré správy, ktorú chcete počuť. Čaute, takže mám dve správy, jednu dobrú, jednu zlú. Prepáčte. Bongo, bongo, bongo. Čaute. Čaute, mám dve dobré správy. Dobrý. Hatiči. Čo to je? Bela. Nesmie. Zelok. Pardon. Ja neviem, čo sa stalo. Ja som to hol. No keby ja som s tým chcel hrať. Alinko, idem do mesta, nepotrebuješ niečo? Je... Dobrý deň. Pipinka, to mi neuveríš. Podívaj sa, víš, kto je toto? To je Alinkové mamička. Čo? No, to je tvoja tchýňa. Dovoľte, aby som vás zoznámil. Alinko, a však ty si mi nikdy nepovedal, že tvoja mama žije. Žije, žije. A nemá ani krčové žily, si predstav. Takže, mama, dovol, aby som ti predstavil moju milovanú Pipinku, teda moju manželku, Ingrid Molnárovú Krasňanskú. Teší ma. A vy sa u nás akože dlho zdržíte? Teda, ne, ja chcem povedať, že teda ako cítite sa u nás ako doma. Na čo si sem došla? Ty si došla urážať mojich najbližších, alebo čo? Máš nejaký iný dôvod? Tak ja ti to teda poviem. A nech to všetci počujú, aby vedeli, ako sa majú k tebe správať. Albert, ty si potomok šlachtického rodu Pátelhofer von Pátelhofer. A v žilách ti koluje modrá krv.